Dimitrij Glukovský, Metro 2033 a opäť originálna téma postapokalyptický svet. Wow. V našich končinách je táto dobrodružná sci-fi filozofická kniha veľmi čítaná, populárna a chválená. Viacerí ste ma tak trošku dokopali do toho, aby som si túto knižku prečítala, že aký mám na ňu názor. Urobím zo seba totálneho debila. Nuž OK, vy ste to chceli. Budú to jatka. Vítajte v Inferne na policii. Arťom sa znovu musel premôcť a odmietnúť ponuku, ale teraz mu to išlo lepšie. Ovládlo ho zúfalstvo, celý svet bol proti nemu. Stop. Všetko bolo hore nohami. Teraz sa vzdialuje od centra, od vytúženého cieľa svojej cesty, ktorý s každou sekundou strácal kontúry a ponáral sa do tmy tunelov oddeľujúcich ho od Arťoma. Strácal svoju reálnosť, znovu sa menil na čosi abstraktné a nedosiahnuteľné. Ale ako reakcia na nepriateľstvo sveta voči nemu a jeho úlohe sa v Arťomovi prebúdzala zloba, ktorou sa teraz nalievali jeho svaly, a tvrdohlavá zlosť, ktorá zapálila jeho vyhasnutý pohľad rebelánskym ohňom a nahradila aj strach, aj pocit nebezpečenstva, aj rozum, aj sily. Kniha pojednáva o osude 20-ročného Arťoma, ktorý žije v ruskom metre. Ako inak? Preto, lebo na povrchu Zeme vybuchla atómová bomba. Na začiatku vládne aká taká idylka, ľudia si žijú svoj mizerére život aj naďalej v ruskom metre. Osud Arťoma skríži lovec, tzv. Hunter, ktorý ho poverí zásadnou misiou, a to, že sa má vysporiadať, zlikvidovať či zamedziť prístup tzv. Temným do brán metra. A tak sa náš hlavný hrdina vydáva do tajomných tunelov metra a bude čeliť nebezpečenstvám, ktoré by ohrozili jeho vlastný život. Bodaj by ho aj skáralo na začiatku knihy. Prečo túto knihu nemusíme? Takmer všetky postavy sa vyjadrujú totožne, či už slovníkom alebo štilistikou. A tak túto srandu autorovi vôbec neuveríme. Že ťa haňba nefackuje. Za každým autor presne opíše, čo Arťom cíti. Napríklad cíti sa zle, cíti sa nepríjemne, cíti sa ohrozený. Ja ako čitateľ si vôbec nechcem čítať o presných popisoch pocitov postav. Chcem ich priamo prežívať. Chlapi, nedelajte ze sebe kšupany. Sice je kniha filozofického rázu, čo celkom aj kvitujeme, no siahodlhé popisné pasáže titulu atraktivite uberajú. Go fuck yourself! Taktiež ma zarazilo, že autor vtestal na malú plochu metra 2033 množstvo ideológií, čo knihe samozrejme uškodilo, a vytvorilo z nej čudnú zmes gíčových prázdnych parafráz. I don't give a fuck! Jednoducho ma táto kniha nemotivovala sa zamýšľať nad rôznymi myšlienkami, ktoré autor vtesnal zámerne do tohto textu. Trapas jak sviňa. Prečo áno? Nachádza sa tu akože ľudová slovesnosť, ktorá presne zapadá do temného metra. Obrazy metra a zdevastovaného mesta na povrchu Zeme sú veľmi dobre opísané. Autor nevytvára na silu umelý sympatizujúci vzťah, hlavná postava a čitateľ. Moje hodnotenie 2,5 z 5. Pokiaľ vás relácia Inferno na policii zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránkach spaceunicorn.sk.